Skutočný dôvod na radosť. Ale Boh, bohatý na milosrdenstvo, zo svojej veľkej lásky, ktorou si nás zamiloval, keď sme boli pre svoje priestupky mŕtvi, oživil nás Kristom. Milosťou ste spasení. Spolu s ním nás kriesil a spolu s ním nás uviedol na nebeský trón v Kristovi Ježišovi. List Efezanom, 2. kapitola, 4. a 6. verš. Od malička v našich rodinách dodržujeme rôzne tradície. Advent je pre mnohých ľudí pripomienkou toho, že sa blížia Vianoce. Čas adventu býva zvyčajne časom upratovania, kupovania darčekov, vyhľadávania dobrých receptov na koláčiky, čas počúvania vianočných koliet. Ale naše tradície máme na to, aby dali nášmu životu správnu perspektívu. Advent by nás mal viesť zamysleniu, prečo sme tu na tejto zemi. A mal by nám pripomínať to, čo bolo, čo je a čo ešte príde. Malo by nás to viesť zamysleniu nad skutočnosťou, že tam vonku je pre nás niečo väčšie, než si dokážeme predstaviť. A keď sa chopíme tohto uctievania pravdy, náš život bude mať zrazu iný rozmer. Naše srdce sa naplní radosťou a problémy, ktoré nás trápia, sa nám zrazu nebudú zdať také veľké. Čo je tým skutočným dôvodom na radosť? Skutočnosť, že sme dostali ten najväčší darček, aký nám mohol byť daný. Spasenie vierov Ježiša Krista, ktorý prišiel na túto zem, aby zomrel za teba aj za mňa, a jedného dňa sa opäť vráti pre svojich nasledovníkov. Túto skutočnosť možno prijať iba prostredníctvom viery. Židovský národ očakával mesiáša, ktorý vykúpi ľudí jeho hriechov. Mesiáš prišiel a oni ho nespoznali. Neprijali toho, ktorý je jedinou cestou záchrany pred hriechom a jedinou nádejou na večný život s Bohom v nebi. Boží nasledovníci, ktorí prijali Ježiša ako svojho spasiteľa, očakávajú, že sa Kristus jedného dňa vráti pre svoj ľud. Práve advent nám pripomína minulé zázraky, súčasnú nádej a túto budúcu udalosť. Pripomínajme si tento čas, ako veľa pre nás Boh urobil. Boli sme mŕtvi a žili sme vo svojich hriechoch, ale Boh bohatý na milosrdenstvo sa vo svojej veľkej láske zmiloval nad nami. Ďakujeme Bohu za tento dar nezaslúženej lásky, že sme spasení milosťou skrze vieru a konajme dobre skutky, ktoré pre nás Boh vopred pripravil. Drahý nebeský oče, ďakujem ti, že si ma priviedol k hĺbšiemu pochopeniu, že v mojom kresťanskom živote nie je pre teba nič dobré, čo by bolo priateľné. Len milosťou skrze vieru v dielo tvojho syna Ježiša, ktorý ma miloval a vydal seba samého za mňa, som pre teba priateľný a ja ti za tento nezaslúžený dar lásky zo srdca ďakujem. V mene Ježiš, amen.